Ahojte, mám tu pre vás na predaj môj Hyundai i30. Je to 1.4 benzín, má 103 kW, najazdených momentálne niečo vyše 72 000 km. V tejto chvíli je na zimných pneumatikách, ale mám k nemu takisto aj letné disky, ktoré sú originál Hyundai. Pneumatiky letné aj zimné sú už na výmenu, s tými nemôžete počítať. Je to ročník 2020, má halogénové žiarovky, ale má automatické prepínanie diaľkové tlmené svetlá. Vo výbave nájdeme automatickú 7-stupňovú prevodovku, tiež je tu vyhrievanie predných sedačiek a volantu. Dá sa nastaviť jazdný režim, Eco a Sport. Je to klasický takýto displej, na ktorom nie je navigácia, ale má Android Auto a Google Play. Tu vidíte, koľko má najazdených, je to 72 000. Tiež máme vo výbave cúvaciu kameru a takisto aj senzory. Takže je tu automatická dvojzónová klimatizácia a takisto má všetky okná v elektrike. Takže keby ste mali záujem o takéto autíčko, kontakt a aj cenu nájdete dole v popise videa.